Zdravím všetkých, tu je Vladoportos a máme tu slúbený giveaway. Ide o pomerne takú väčšiu súťaž, no súťaž, každý sa môže zúčastniť, nemusíte nič v podstate robiť, je to len pár vecí, ktoré si ujasníme za chvíľku v pozadí. Ide video z hry The Destiny, alebo Destiny ktoré sa práve uploaduje na YouTube. Budete si ho môcť pozrieť pravdepodobne zajtra ráno, čo môžete vyhrať. Ako tá prvá najväčšia cena je Xbox One, je to americká verzia, ktorú som mal ja predtým. Pôvodne na nej som hral, bola zapnutá možno 2 hodiny dokopy Je na nej kopec prachu, nepoužívam ju, teraz mám PlayStation 4, takže radšej ju niekomu dám, kto si na nej niečo zahrá. K tejto Xbox, tomto Xboxu, keďže je to americká verzia, je taký väčší zdroj, do ktorej sa to potom pripája cez konektor. Nie je to len tak jednoduché kúpiť si um, taký malý plastový konvertor z 220 na americkú zásuvku. Treba na to taký väčší zdroj, ale nemusíte sa báť. Je priložený k tomu Xboxu, len aby ste sa nezlakli, že čo to je. Je plne funkčný ten Xbox, sú k nemu dve hry, a to Rise, Son of Rome a potom Um, Dead Rising nový. To je tá najväčšia cena, to je jeden krát ten Xbox. Ďalej sú tam ale tiež ceny pre hráčov, na, čo majú Steam. Potrebujete mať Steam, hej. Uh, je tam 5 krát DayZ Standalone, čo určite tiež niekoho poteší. 5 krát 7 Days to Die a 5 krát Uh, Čože, sme tam mali. <laughs> uh, Daisy som povedal, 70 to die, The Forest, ja som vedel, že na niečo si spomeniem. To znamená, 50, 15 hier plus jedna konzola. Ako sa zúčastniť losovania? Veľce jednoduchá vec. Ja sa prepnem teraz z tohto videa na webovú stránku. Tak. Tu na je hore linka, na ktorú potrebujete ísť. Tá linka je v popise videa. Toto je môj, robím ja to na uh, pretože pokiaľ vás bude veľa, ja tu nebudem mať šancu zmanažovať uh, celé. Toto je celkom spravodlivý systém. Na schoval som odtiaľ vyhodil a uh, takéže odkaz na nejakého priateľa, ktorý akože takto. Táto giveaway by fungovala normálne tak, že by ste dostali tieto možnosti, aké sú tam tri teraz, plus možnosť, že máte svoju linku a keď napríklad váš priateľ cez tú linku sa zaregistruje na môj YouTube alebo podobne, tak by ste vydostali nejaké body. Lenže to je strašné nefér. Jednak, takto, neby to pomohlo hej, aby som dostal veľa subscriberov a podobne lenže ak niekto má napríklad uh, Twitter účet kde má veľa subscriberov alebo YouTube účet alebo dokonca Facebook a tam by pásol túto linku tak všetci jeho subscriberi by mu dali body, čo by bolo strašne, strašne, strašne nefér pre ostatných ľudí takže túto možnosť som odtiaľ vyhodil budem sa to snažiť späť čo najviac fér máte tu tri možnosti, môžete získať dokopy 3 body. Všetky tri tieto veci môže každý spraviť, je to úplne jednoduché, nie je v tom žiadny háčik. Môžete poslať tweet na, o tomto giveaway, stačí tu nakliknúť, že tweet a to vám vyhodí, že takáto súťaž, v podstate to postne na váš Twitter tú, túto správu. To je jedna z možností, Druhá možnosť je, teda ďalší bod môžete získať, čiže dostanete dokonca 3 body na maximum, je uh, dať follow na môj Twitter. Ne, že by som tam nejak často postoval niečo, ale vždycky sa tam postne moje video, keď pridám na YouTube. A ďalšia vec je subscribenúť sa na môj YouTube kanál. Myslím, že to dokáže úplne každý. Nie je to nič zložité a aj keď nemáte Twitter, tak uh, založiť si nejaký účet na zabere tak 2-3 minúty. Nič to po vás v podstate nevyžaduje. To sú tri veci, ktoré musíte spraviť. Súťaž. Dobre si prečítajte tieto Terms and Condition. Súťaž končí 3.10. A vyžabovanie ďalší na ďalší deň, neviem presne ešte v ktorú hodinu, ale určite bude live na Twitchi, že žrebovanie s tým, že potom sa to hodí na YouTube a nakoniec sa každý, samozrejme každý výhorca bude oboznámený e-mailom. Vyhradené je to špeciálne pre Slovensko a Česko, je to kvôli tomu, že tá Xbox je pomerne veľký klacek a posiaľ to niekam do zahraničia by bol celkom problém. Čo sa týka X, um, Steam hier, s tým by problém byť nemal. Um, čo ešte? To je asi všetko. No. Pokiaľ sa vám teda páči, kľudne komentujte. Nepíšte do komentárov, že chcem vyhrať alebo podobne. Kompletne sa to manažuje cez tento Raflekopter. Keď skončí súťaž, tak ja tu mám také, že dashboard. Keď sa mi to tam prepne, mám ešte 18 dní dokonca ono mi to automaticky vyberie náhodného víťaza. čiže ja tam vôbec nezasahujem do toho môžem si pozrieť to sú všetko vnútri kto sa prihlásil ale do výberu nezasahujem je to tiež uh, cez random.org je to tá stránka ktorú som používal ale robiť to cez komentáre na youtube nie je zrovna uh, YouTube podľa Gusta. <laughs> Takže budeme to musieť urobiť takto. Myslím, že je to celkom fér. Každému držím palce. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.